Obmedzenie nadobudlo platnosť koncom októbra minulého roka. K majiteľom dodávok a nákladných aut parkujúcich na sídliskách aj napriek obmedzeniu bola polícia spočiatku zhovievavá. Dnes už rozdávajú pokuty aj papuče. V súvislosti s týmto dopravným obmedzením aj mestská polícia musela pristúpiť k tomu, že sme museli obmedniť a posilniť trošku technické vybavenie ohľadom blokovacích zariadení, ktoré by pasovali na tieto motorové vozidlá. Aj tieto budeme využívať pri ukladaní sankcií vodičom, ktorí budú stále porušovať toto platné dopravné značenie. Informačná kampaň však podľa slov náčelníka zabrala. Sme pristúpili takému vyhodnoteniu a naozaj môžeme povedať, že na sídlisku Juh 1 až 6 došlo k zníženiu, podstatnému zníženiu parkovania motorových vozidel, ktoré majú tam zákaz parkovať, čiže týchto dodávkových motorových vozidel. S tým, že od začiatku platnosti tohto dopravného značenia sme blokovo riešili 23 vodičov motorových vozidel a 7 krát sme napomenuli týchto vodičov. Jeden prípad bol odstúpený na dopravný inšpektorát na správne konanie. K monitorovaniu stavu dodávok na sídliskách prispievajú aj samotní popračania, či už mailovou formou alebo prostredníctvom osvedčenej aplikácie City Monitor, nehovoriac o prípadoch, kedy si podaktorí žiadajú rozšíriť obmedzenie aj do ďalších obytných zón. My situáciu preverujeme tak, že na miesto vysielame hliadky mestskej polície, ktoré však v niektorých prípadoch zistujú, že ide o dodávky, ktoré na týchto miestach stáť môžu, a to v prípade, že nedosahujú dĺžku 5 metrov, alebo ide o dodávky z kategórie vozidiel M. To sú tie dodávkové motorové vozidlá, ktoré slúžia na prepravu osôb a bohužiaľ tie spĺňajú tie parametre toho dopravného obmedzenia. Chcem poďakovať vodičom, ktorí zodpovedne pristúpili k tomu dopravnému obmedzeniu, a zároveň vyzvať tých, ktorí ešte stále porušujú tieto dopravné predpisy, aby si uvedomili to, že so samotným parkovaním ešte súvisia ďalšie činnosti, ako je cúvanie, a v týchto obytných zónach môže dojsť zraneniu hlavne detí a starších ľudí. Niektorí podnikatelia sa ale sťažujú, a to v prípade, ak adresa firmy je totožná s trvalým pobytom. Obmedzenie však platí na sídliskách Juh 1 a 6 vo vyznačených zónach bez výnimky, a to v čase od 16. do 6. hodiny.